No, viem, že tu nemôžete byť všetci. Mnohí z vás ste na operačkách, alebo sa venujete pacientom. Nech sa páči, nech sa páči. Tak aspoň pre vás, ktorí ste tu, nech sa páči, podpíšte to. Toto akože čo je? Obežníky? Tak toto sme tu už dávno nemali. Počkaj, to je teda čo? Je to vyhlásenie, kde svojím podpisom beriete na vedomie, že v tejto nemocnici s okamžitou platnosťou sú vzťahy medzi zamestnancami nežiadúce. Nové pravidlá. No, tak o toto som sa tu snažil toľkokrát a neúspešne však. Ja úspešná budem. Uvidíte. Dobre, a v tom zákaze je zahrnutý aj sex bez záväzkov? To sa pýtate kvôli sebe, alebo kvôli niekomu inému? Nie, kvôli sebe. A počkajte, vy nie ste vydatá? Som. A čo vás je do toho, s kým ja mám sex? Áno, to máte pravdu, nič ma do toho nie je, pokiaľ to nebudete robiť na pôde nemocnice, ktorá vás platí a kde šéfkou som ja. Vzťahy medzi zamestnancami na pracovisku sú nežiadúce, vyvolávajú konflikty a rozptyľujú a menia nastavenie tímov, ktoré by mali pracovať v harmónii. Jasné, jasné, zákaz to istí, bu, bu, bu. No, dobre, to je síce všetko pekné, ale ja sa sem opýtať takú vec, že čo už existujúce vzťahy, ktoré vznikli na pracovisku, máme ich nejako rozpustiť na silu, alebo... Prepačte, ja mám tiež otázku, pretože čisto technickú, pretože nie je to úplne exaktne napísané tuto v tomto obežníku číslo 1/2022, že ak by náhodou nejaký vzťah začal na pracovisku a potom by už pokračoval mimo pracoviska, teda tá exekutíva, tak v takomto prípade to nemôžete zakázať, pretože na to nemáte legislatívnu právomoc. Ja lenže, či to teda máme na pracovisku tajiť, tak? Zdá sa, že ten váš plánik má teda drobné trhlinky, takže po tomto pripomienkovom konaní vám ho radi a s láskou vraciame na prepracovanie. Existujúcich párov sa to týka tak, že sa nebudú preukazovať žiadnymi prejavmi náklonnosti pred zamestnancami, už vôbec nie pred pacientami. Páči sa. A čo sa týka manželov? My tu žiadnych manželov nemáme, či? No nie, zatiaľ nie. No. No, akože, keby ste vyhodili Vilmu, tak mňa sa to netýka. Ja ju doma môžem ďalej prašiť ako takú kabelu, nie? Alebo sa jej môžem len dotýkať, tak, že opatrne, cez plexisklo, že šmuci, puci. Vilmu si pokojne môžete nechať, pretože budúci mesiac s ňou rozvezujem zmluvu. A vy dodržujte poriadok, inak vám hrozí disciplinárka alebo pokuta. No nič, ja mám operáciu, takže musím ísť. Viete čo, podľa mňa sa vám na to každý vyserie. Počkajte, a ja keď sa rozvedem s Chrisom, tak potom ako to bude? Žuži, to budeme riešiť potom, poď. Doktorka Maxová, doktor Balok, prosím vás, zostaňte. Potrebujem s vami niečo prebrať.